Nehnevajte, hľadám si peknú frajerku. Nehnevám sa, hľadajte. Včera som ťa videla vychádzať s krčmi. Veď pochop, nemôžem tam sedieť celý deň. My teraz kupujeme nehnuteľnosti v Dubaji. Ceny sú neuveriteľné a padajú raketovo dole. Čo ste robili na hodine chémie v škole s výbušninami? V akej škole? Povedal ti už niekto, že si pekná? Nie, ešte nikto. Som si aj myslel. Cez deň to breše a v noci sa to kúpe. Soukrie zuby. Výborne. Koľko si dala za ten krásny kožuch? 3 razy. Je blbosť dedičná? Že sa nehanbíš takto hovoriť o rodičoch. Kto to zavinil? To neviem, práve som sa pozerala inde. Na čo ti je ten nožík? Aby sme zlodejom mohli odrezať cestu. Viete, čo je nič? Áno, liter slivovice pre 2 študentov. Pán policajt, dáte na vás telefónne číslo? Áno, je to 112. Slečná, mám u vás šancu? Áno, ste druhý v poradí. A kto je prvý? Ktokoľvek iný. To, čo tam svieti hore. Veď mesiac. To viem ale, či marec, apríl alebo maj.